Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 1,70 m x 2,40 m. Tu si naši klienti zvolili sprchový kút. Ten vyšiel komfortný 1000 na 90. Vedľa je zakomponovaná práčka a umývateľko so skrinkou 70 cm. Obklady, ktoré sme tam použili, sú vo formáte 60 na 120. Imitácia mramoru. Mramor odjakživa pôsobí luxusne. Kombinácia je biela a šedá. Verím, že aj táto kúpeľňa bude pre vás inšpiratívna, že sa vám bude páčiť. No a my sa na vás tešíme na budúce. Dovidenia.